Takže nejakých 1400 kilometrov z Košic sme si zrobili výlet zase na jedno exkluzívne miesto. Deutschlande. A všetko sa dozviete vo videách ďalších. Tri motory, 1500 koní. Originál. Sleduj. Motorky, lietadla. No a ideme do ďalšej haly a tešíme sa. V Antonove 22 v jednom z najväčších prepravných lietadiel. Koľko, aké to malo? Kto robil motory? A aký mal motor jeden výkon? 15 000 koní. A koľko mal motory, Antono? 4. Takže tak máme nejaké... informácie. Harvey sa vyzná do týchto vecí. No a tu je vlastne smenúka v trupe. V jednom z najväčších lietadiel prepravných na svete. A Kuznecov vymyslel najlepšie motory na raketu do sveta, čo dnes letajú. Ideme ďalej, ideme teraz prejsť z lode. Tu máme ponorku. A tam je Harvey. Straží motor. Akurát sme pri ponorke U9, ale nemáme dneska šťastie, lebo ju zameli. Takže len sa, lebo ju natierajú, takže len sa pokochame okolo nej a pozeráme unikátnu ponorku, ktorú nemá šancu vidieť len tak hocikedy, hocikde. A je to, musím povedať, že dosť veľký kolos. Idem tu. Takže tu je ponorečka. 9. Tá spod. A sa ideme s Harvey pozrieť na jeden unikátny kus. Boeing 747-230. Jumbo jet.
No, takže ideme si vyšlapať schody a ideme hore a bez... vyzerá to stále dosť veľké, takže ideme na to. Hore, teplo mi je, nenormálny si. A, povedz ty. Takže Harvey sa tu prechádza jak panko. Čekuj vonku. Dá sa, nedá sa. Takže si tu, chodíme si tu po džambe trošku. Počkaj, ešte ti ukážem čáva, čo tu robí. Jeden čávo. Čítam noviny a sere. Nechám písať. No a ideme ďalej. Sa prišli pozrieť do nakladacieho a úložného, aj, úložného priestoru v džambe. Tam za tou stenou je nádrž. Nie. Za tou stenou je nádrž. Aj. A ona má objem okolo 80 000 litrov. Tu si nakladala batrožina. Tu sme úplne v podne časti. Džamba. Nakladný priestor. Chápeš, bratu? Vecičky. Bezpečné záležitosti ideme pozrieť a poďte s nami, uvidíte, čo ste ešte asi a možno, že ani neuvidíte, keď si neurobíte taký výlet, jak my. Lunárny modul NASA. Originál. Tam je auto. Novinári. Také veľké ryby z Nemecka. No ale nič. Čekuj, buran. Chápeš? To je level vesmír. Tu si vieš pozrieť celý buran originál.
ako to všetko znútra vyzerá. To tu pekne vyzerá. Prehliadku technického múzea Špaja s Harvim. Špaja. Videli sme zase niečo, čo sme nikdy v živote nevideli. A nie je jednoduché vidieť také veci hoci kedy, hoci kde. Takže sme spokojní. A celá prehliadka bola proste famózna. Takže originál štýl. Super, paráda, a ideme ďalej, ideme ešte na jedno miesto a palíme domov.